Vítaj, toto je tvoja chvíľa na spojenie so sebou a s tým, kým sa stávaš. Nájdi si teraz pohodlnú pozíciu, môžeš si sadnúť alebo si ľahnúť. Nechaj ruky voľne spočívať a zatvor si oči a vedome začni vnímať svoj dých. Poďme sa 3-krát hlboko nadýchnuť. Nádych jemne do brucha a výdych uvoľni všetko napätie z tela, z tvojej tváre, z tvojich ramien, rúk, nôh. Ešte raz nádych a výdych. Nechávaš všetko to, čo už nepotrebuješ odísť. Nádych a výdych. Spomaľuješ. Si v prítomnosti. Nechaj svoje telo oddychovať. Tvoja myseľ nemusí už nič robiť. Len nech ťa vedie tvoj vnútorný hlas. Predstav si, že stojíš na začiatku nádherného, tichého chodníka. Ten chodník vedie do tvojej budúcnosti. Do verzie teba, ktorá už prešla tým, čo momentálne prežívaš. Ktorá už vie, ako žiť v súlade so svojím poslaním, pravdou a pokojom. Pomaly sa vydaj po tomto chodníku, krok za krokom. Cítiš jemný vánok a zároveň cítiš istotu, že kráčaš správne. V diaľke vidíš postavu. Poď k nej bližšie a ako sa približuješ, tak vidíš, že to je tvoje budúce ja. Vyžaruje z nej svetlo, pokoj a hlboká múdrosť. Približuješ sa k nej a ona sa na teba usmieva s láskou. Zatiaľ nič nehovorí, ale cítiš, že ťa pozná. Úplne a celkom do hĺbky. Pozná tvoje pochybnosti, sny, túžby, ale aj silu. Zadáte si spoločne na mäkkú zem oproti sebe. Zapozeraj sa jej do očí. Čo vidíš? Čo cítiš? Možno práve teraz tvoje budúce ja vkladá do tvojich rúk symbol. Alebo ti šeptom odovzdáva slova. Alebo len mlčky je prítomná. Zostaň chvíľu ticho a dovoľ, nech sa vám to stretnutie udeje. Nech ti zdelí to budúce ja to, čo momentálne potrebuješ. Nech sa deje.
Ak sa chceš niečo opýtať, tak môžeš. Tvoje budúce ja ti odpovie možno slovami, možno pocitom, alebo možno obrazom. Teraz už vieš, že sa môžeš k nej kedykoľvek vrátiť. Láskyplne sa rozlúčte, objímete sa, spojte si čelá a v tichosti si poďakujte. Ak ti ešte niečo chce povedať, tak len počúvaj. Pomaličky sa začni otáčať a vydaj sa späť po chodníku. Vráť sa sem do tohto momentu, do svojho dychu, do svojho tela a do tohto priestoru. Zhlboka sa nadýchni a vydýchni. Pohni prstami na rukách, na nohách a uvedom si, kde sa práve nachádzaš. Ale s vedomím, že to stretnutie sa naozaj stalo. Ten obraz, ten pocit je v tebe. Tvoje budúce ja je v tebe práve už teraz. Stávaš sa ním a každým láskavým krokom, ktorý spravíš. Keď budeš pripravená, otvor oči. Tvoje svetlo je dôležité a tá tvoja cesta je posvätná. A ty si vždy po nej vedená. Poďakuj si sama sebe. Ja ti taktiež ďakujem, že si vypočula túto meditáciu. Ak sa ti meditácia páčila, budem vďačná za akúkoľvek odozvu v podobe lajku, komentáru alebo odberu. Počujeme sa pri ďalšej.